Vítajte priatelia, je tu ďalší diel E1 podcastu a dnes som si zvolil takú dosť pikantnú tému a k tomu mám naozaj, že pána odborníka. Jedného. Priam najvzdelanejšieho, najrozhľadenejšieho slovenského športového telovýchovného lekára, pána Pavla Maloviča. Dobrý deň. Dobrý deň, pre. Pán doktor, v prvom rade, pozvali ste ma na fajnovú kávu, že dominikánsku. Vy ste veľký kávičkár, že? Hlavne v tomto priestore, kde sa práve nachádzame a robia tú najlepšiu kávu vôbec v Bratislave, ale hlavne. Môžete povedať názov. U nás v tomto podcaste robíme reklamu zadarmo. Tak je to Casa Café Dunajská ulica 27, ktorý by naozaj niekto chcel. A naozaj vám tu urobia kávu, z ktorej časti sveta si objednáte. Ja preferujem teda kávy z Karibiku, to som z minulosti ucítil prvýkrát závan takej dobroty, keď sme boli s Národným ústom v Guatemale, Kostarike, Paname, Venezuela a tak ďalej. A z tých mi najviac chutí guatemalská káva, prípadne lokality, ktoré sú v blízkom okolí. No ja som vás dnes oslovil na tému, ktorá je naozaj veľmi špecifická. Okrem iného sa dozviete aj, prečo tenistky vzdychajú na kurte, prečo hokejisti vyplazujú jazyk, alebo kedysi sa nosili také tie zábavné náplaste na nose, alebo prečo austrálski plavci trpeli depresiami. Ale ústrednou témou tohto dielu, a trošku sa obávam, že miestni štamgasti budú po nás pokukovať, že čo to tu riešime, tak je to téma veľmi taká atraktívna a určite mnohých zaujme, ako je to so sexom športovcov pred výkonom, pred zápasom, pred duelom, pred súbojom. Určite to rozvetvíme na viacero podkapitol, lebo nejaké relevantné výskumy v podstate neexistujú. Na druhej strane, asi každému možno aj vyhovuje niečo iné. Máme k tomu nejaké dáta? Dáta, ktoré vznikli a ktoré existujú, sú uskutočené v laboratórnych podmienkach. Ako vieme, tak laboratórne podmienky v reálnom živote nikdy nenastanú. To znamená, keď vás niekto meria a vy máte na sebe masku a elektrody, tak samotný proces sa odohráva v takej rovine, kde vlastne nie ste plnohodnotní, lebo stále musíte dávať na niečo pozor, či sa neodlepí elektróda, alebo či neurobíte nejaký iný pohyb, ako ste zvyknutí urobiť. To znamená, laboratórne podmienky nám síce dávajú nejaké čísla, ale to nie je pravda. Existujú iné sledovania, teda sledovania o sexuálnej aktivite po nejakom ochorení, napríklad po infarkte, kedy sa špekulovalo, že by to mohlo byť nejakým spôsobom škodlivé zdravie, a prišlo sa na to, že ten človek, keď je po infarkte, tak v podstate jeho pravidelná sexuálna aktivita má hodnotu výkonu, ako keď svižnejšie vyjdete na druhé poschodie. To znamená, že to nie je zase taká dráma. Celé sa to však odohráva v hlave, a to je v prípade športovcov, ktorí naozaj niekedy majú pocit, že by to bolo fajn, inokedy nie. Máte konkrétny príklad futbalu, alebo konkrétne príklady futbalu. Mali ste hráčov, aj máte hráčov dnes, ktorí pokojne v deň zápasu môžu absolvovať celú procedúru sexuálneho aktu opakovane a pár hodín pred zápasom. Ale máte hráčov, ktorí tvrdili, že keď sobotu hrajú, tak naposledy útorok, streda, alebo ináč by sa potkli aj o postranú čiaru. A najlepšie to povedal jeden z dánskych trénerov, Dáni sú veľmi uvoľnení v tomto, a že chlapci, že sex je fajn, ale prosím vás, nie cez polčas. No áno, ale ja si pamätám Brazilčana Ronalda, ktorý tvrdil, že aj cez polčas tým nemá problém, ale musí to byť, podotýkam, pasívnou formou. A potom sme tu mali Fabia Capella, ktorý zakazoval hráčom počas majstrovstiev sveta návštevy manželiek a priateliek. Je to vôbec možné, lebo aby chlap a muž nevybuchol? Alebo na druhej strane tu máme Mohameda Aliho, ktorý vraj 6 týždňov pred svojimi zápasmi sa nevenoval týmto hrátkam? No tak, ako ste aj v úvode naznačili, všetko je o individuálnom, by som povedal, pôsobení, alebo teda individuálnych pocitoch. Ja osobne si myslím, že to nie je na škodu, ak aj keď máte sústredenie počas majstrovstiev sveta, alebo pred majstrovstvami sveta, keď sa urobí nejaká dvojtrojdňová prestávka, aby teda sa človek mohol nielen vyvetrať fyzicky, ale aj psychicky uvoľniť tým, že stretne niekoho svojho blízkeho, podľa jeho orientácie, a urobí obidve strany šťastným,
My sme to napríklad mali na majstrovstve sveta v Taliansku, to už je hodne dávno, to bolo v roku 90, kedy proste sme absolvovali prvé dva zápasy a predtým, potom treťom, sme boli pri bari, prišli manželky, priateľky a strávili proste 2-3 dny s hráčmi, funkcionári taktiež mali túto šancu. A potom sa hralo oveľa lepšie ďalej, postupili sme do skupiny, dostali sme sa cez Kostariku ďalej, akurát s tými Nemcami sme nešťastne zakopli a môžem povedať, že nikomu to neublížilo. Dokonca existuje taký film, keď tí hráči ako nadšenie mávajú a posielajú bosky k autobusu, ale ak autobus zahol za roh, tak bolo vidieť taký únavný výdych, že teraz to bude už, chvála Pánu Bohu, sa môžeme venovať len futbalu. Hej, ale ako vravím, zase rozdiel ďalší môže byť medzi ženami a mužmi. Ženy, ktoré sú hyperaktívne, to boli napríklad niektoré gymnastky z minulosti, ako bola pani Eva Bosáková, ktorá bola naozaj hyperaktívna sexuálne, alebo ďalšie takéto športovkyne, Dawn Fraserová zo začiatku, hej. Takže je to skutočne individuálne. Ja osobne nemám nič proti tomu, ja si naopak myslím, že to je veľmi príjemná záležitosť, čo sa týka aj regenerácie, aj rehabilitácie, aj predprípravy. Uvoľni to človeka, pokiaľ je to bez nejakých prídatných látok, alkoholického alebo tabakového charakteru, a pokiaľ je to teda z domácej produkcie, ako by som povedal, že nie je to niečo extravagantné, tak potom je to úplne v poriadku, lebo keď to máte extra, tak to zistíte, že má aj zvýšené hodnoty odpadových produktov, ako je laktát a niečo podobné. A to nie je veľmi vhodné pred nejakým výkonom, ktorý máte skutočne podať na 150%. Ale pousmiel som sa, ako ste spomenuli, že teda aj funkcionárom bolo umožnené, tak to je fajn, že takto trpeli spolu s tímom. Áno, trpeli spolu s tímom. A ja aj napríklad si pamätám, koľkokrát sme nastúpili, prišli navštíviť majstrovstvá Európy ako dopingoví komisári. Tak treba z Nemci toto mali najbenevolentnejšie svojím spôsobom, že oni bývali spolu, ale vo vedľajšom hoteli alebo o pár kilometrov ďalej bývali ich rodiny. To znamená, že tam bolo možné navštevovať sa. Im to naozaj prinášalo absolútnu pohodu a hrali uvoľnení, nemali ani medzi sebou konflikty, lebo potom tá agresia sa vybíja aj v najlepšom kolektíve a s trénerom to všetko harmonizovalo, s doktormi, s masternými fyzioterapeutmi a s ďalšími ľuďmi realizačného týmu. No a asi je to zmysluplnejšie, lebo však, čo si budeme klamať, zachytili sme rôzne kauzy, aj napríklad konkrétne našich mladíkov, kde sa to prevalilo, kde boli rôzne návštevy a vraj sa traduje, že počas tých reprezentačných zrazov by niektoré recepčné vedeli rozprávať, čo sa v tých hoteloch deje. Je to lepšie mať tou uvoľnenejšou formou, alebo... Viete čo, ako nikde nezaškodí, keď recepčne niečo vedia, hej, ale doktor by to mal mať pod kontrolou, aspoň tak z pozadia, aby mohol v niektorých prípadoch upozorniť, že bacha teda, ako chlapce však včera bolo a tak dneska si dajme pauzu. Je to s takým tichým vedomím, ale najmä zdravotnícke zložky realizačného týmu, lebo ja si tiež pamätám zrazy, kedy ja som nemal nič proti tomu, keď bol voľný deň po prvom zápase, ale hrali sme za ďalšie 4 dni, keď akože takzvane sa ešte chlapci uvoľnili. Ale keď vidíte, ak visia plachty z balkónov a oni tady lezú, tak máte z toho nervy, že si urobia nejaký väčší úraz ako pri zápase. Mm-hmm. Takže radšej nejaký zadný vchod otvoriť, aby sa išli vyvetať, a hlavne, aby sa vrátili na čas a aby nemali z toho lahôdku médiá, pretože to je potom nepríjemné. Ja si ovšem pamätám, že v minulosti to vedeli tí hráči urobiť ako si šikovnejšie alebo kulantnejšie, lahodnejšie. Dneska je to, čo ja viem, také vulgárnejšie a nedokážu oni zakryť tie svoje cestičky. Možno, že je to aj dané tým, že dneska sú tí novinári šikovnejší a že tá investigatíva je taká razantnejšia, ale myslím si, že všetko ide. Ja som zažil slávnych futbalistov, ktorí robili ráno o 3. rally Karlov most. To bude autom, čo najrychlejšie z jednej strany na druhu. A nikdy sa nikto nič nedozvedel, takže aj také veci. Mm-hmm. Nechajme teraz bulvár, určite veľký vplyv majú samozrejme sociálne siete, ale
Riešil to totiž Boris Valabík s Marianom Gáboríkom vo svojom podcaste. Venujeme sa teraz čisto sexuálnemu aktu, respektíve masturbácii v deň zápasu alebo niekoľko hodín pred zápasom. Vraj Marian Hossa zvykol mať také ťažšie nohy pri tom backcheckingu, pokiaľ zavaškovali s pani manželkou pred zápasom. Iný zase tam šupol hat-trick. Vieme povedať, čo sa týka, ja som čítal jeden článok, že pri sexe muž spáli len o málo viac kalórií ako pri sledovaní televízora. Sú tam nejaké iné prvky, ktoré do toho vstupujú? No, tak samozrejme, pokiaľ sa jedná o rutinný sex v dlhodobejšom nažívaní s partnerkou, ktorá v podstate je možno viac nervóznejšia ako jej partner, keďže vie, že čo ho čaká, tak vtedy to nie je také, taký nápor na fyzické síly. To znamená, že to by sme mohli súhlasiť aj s tým, že je to skoro ako pozeranie napínavého zápasu, aj keď si myslím, že pozeranie napínavého zápasu škodí viacej na srdce, kdežto sexuálna aktivita skôr uvoľňuje tento problém. Chcem sa dostať k tomu, že kde je tá hranica toho, kedy už vy vlastne podáte istý športový výkon pred vrcholom dňa, ktorým by nemal byť ten sex, ale mal by byť ten zápas, ten váš súboj, kde máte byť v top kondícii. No keď máte večer treba zápas alebo preteky a ráno máte aktivitu tohto typu a máte šancu si popoludní pospať, tak to nemá vôbec žiadny negatívny vplyv. Skôr naopak, tá psychická príprava pred stretnutím alebo pretekom je pozitívnejšia a znásobuje tú pohodu. Keď je to v strese, keď ako viete, že by vás mohol v obraze povedať niekto prichytiť a vy nebudete mať šancu si ani odpočinúť, ani proste, to ani nie je fyzické odpočinok, to je skôr psychické odpočinok, že zrelaxujete, tak keď nemáte túto šancu, tak potom sa to podpíša aj na tom výkone. Alebo keď sa nedaj Bože niečo stane, nejaký konflikt medzi tými dvoma ľuďmi, čo sa môže stať, lebo obidva sú v istom druhu napätia, hej? A ja si nemyslím, že by mal byť problém, keď máte ráno sex pohodový s raňajkami a po obede idete hrať špičkový zápas. To, alebo idete na nejaké preteky. Isté, že pokiaľ sa nachádzate v olympijskej dedine, hoci tam je to úplne najhoršie podľa očitých svedkov, že tam sa to deje križom krážom. 10 tisíc prezervatívov na každej olympiáde sú oficiálne dodané. Takže ja preferujem skôr, keď tie týmy sú, isté, že olympiáda je špecifikum, ale keď tie týmy treba sa pripravia, alebo tie jednotlivci majú svoj program a do toho je proste zakomponovaná aj návšteva partnera. Vôbec nemám nič proti tomu, pokiaľ sa to deje, je to naopak skôr v tej rovine plusu ako minusu. Už som to naznačil. A veľmi ma zaujíma váš názor, či vieme to nejako špecifikovať. Aký je rozdiel medzi sexuálnym stykom a masturbáciou? Pretože tam evidentne je to v jednom prípade párová činnosť, v druhom prípade je to sebaláska. Vieme tam hovoriť o nejakom... Tak masturbácia je svojím spôsobom teda akutná prvá pomoc, hej? Pokiaľ je ten človek fakt zaťažený na sexuálnu aktivitu, čo máte mladých chalanov alebo dievčatá, ktoré jednoducho každý deň potrebujú venovať tejto činnosti a nie je to umožné, tak tá masturbácia, ako ja nemám nič proti tomu, keď sa to udeje, tak človek má svätý pokoj potom chvíľku aspoň a je vybavený fyzicky. Už psychicky je to od prípadu k prípadu, ale keď si to vie zdôvodniť, že áno, tak dneska bohužiaľ srdiečko sa neuvidíme, ale veď budem na teba pri tom myslieť. A to jedno, ktoré po hlave, tak potom si myslím, že to úplne v poriadku, nemám nič proti tomu. Uh-huh. Ja si spomínam, to je dobrých nejakých 15 rokov dozadu, na jeden článok, ktorý som čítal a skúsme teraz načrtnúť rozdiel medzi mužmi a ženami a konkrétnymi športovými odvetviami, lebo predsa len kolektívne športy sú predsa len o niečom inom ako prúdko individuálne, kde potrebujete vysokú dávku koncentrácie, či už je to napríklad, ja neviem, streľba, alebo ten článok sa týkal krasokorčuliarok. A ja keď som si to spätne prehral, ja som si uvedomil, že keď som pozeral akýkoľvek šport v televízii, nikdy som nevidel vystresovanejších ľudí a najmä ženy ako krasokorčuliarky tesne pred výkonom. Z nich často tá panika išla úplne z očí a ten článok presne hovoril o tom, že práve krasokorčuliarkám sa urgentne odporúča si dobre zasexovať pred výkonom. Tam zase musíme zvážiť jednu vec, že tá krasokorčuliarka, alebo teda býva to aj u gymnastiek,
predvádza isté náročné cvičenia, hej. A častokrát je to životu nebezpečné, najmä keď sú salta na kladine alebo nejaký trojitý Rydberger, ktorý nevyjde. A keď nevyjde, tak potom sa hľada zdôvodnenia. Jedno z tých zdôvodnení je, že bola príliš uvoľnená alebo príliš vystresovaná. To znamená, že je to dvojsečná zbraň. Ja osobne si myslím, že keď krasokorčuliarka funguje v páre s partnerom, či to je športová dvojica alebo tanec, a ide im to, tak oni už majú ten svoj režim a u nich vidíte jasne, keď idú na rad, že áno, je to v poriadku, hej. Keď je to solistka, tak tam má k dispozícii trénera, hej, čo často býva aj u tenistiek, že ten tréner supluje túto záležitosť, ale aj u iných športovkín. Ale keď je sama a má za trénerku rovnaké pohlavie a je teda orientovaná heterosexuálne, tak môže sa stať, že tá nervozita je ešte znásobená, jednak je naučená na iný druh, teda životosprávy, ako naraz musí mať, a potom ešte sa k tomu príklada, teda k tomu pristupuje tá zodpovednosť výkon. U tých gymnastík je to menej zložité, lebo to zvyčajne bývajú tie nižšie ročníky, ktoré ešte nemajú ten sexuálny púd až tak vyvinutý, že by im to chýbalo. U tých krasokorčuliarov tiež sa síce hladina veková znižuje, ale napriek tomu už sú to dievčatá vyspelé, ktoré potrebujú, a toto tvrdenie by sme mohli aplikovať aj na mužskú položku, ktorí jednoducho potrebujú sa uvoľniť. A neexistuje, ako teraz sa často spomína, že virtuálny sex, alebo že to stačí, keď psychicky vôbec nie, ako to telo si pýta svoje, to znamená, žiadny virtuálny sex nič nenahradí partnerský vzťah a k tomu nastupujúcu to, čo má nasledovať, ale samozrejme, keď to nemáte, tak ako som už povedal, prvá pomoc, emergency case je, že použijete masturbáciu. A to zase u tých žien, to zase veľká väčšina dievčat nie je schopná to ani urobiť pred výkonom, lebo je tak nervózna, že považuje to za zle strávený čas. To znamená, ja by som k tomu pristupovali s tým tréningom, že by si to tí dievky uvedomovali, že čo je pre nich lepšie, ale to si oni musia sami vyskúšať. Na to recept naozaj nie je ani žiadna škola, môže hoci kto rozprávať aj psychológov, ako oni vedia pripraviť tých športovcov, aby nepotrebovali sex, alebo naopak, aby ho vedeli nejakým iným spôsobom súplovať. To nie je pravda. Proste ten naturál, ten proste to nepustí. Vrátim sa ešte k ženám, dámam, slečnám, ale predtým ešte sa vrátim odbočkou k tomu Mohamadovi Aliu. Uh-huh. Lebo ten si po výkone doprial. Ten bol obklopený desiatkami svojich konkubín, doslova pamätné sú jeho háremy, ale tým, že abstinoval. Môže to mať niečo v sebe, že človek zadusí, tú agresivitu nechajú v sebe bublať, špeciálne pri týchto bojových športoch, ktoré sú veľmi trendy, všetky UFCčka, MMAčka, môže toto hrať práve tú hladinu, že zatnete sa, abstinujete a vyslovene to necháte v sebe bublať? Môže to byť. No, nie je to len Muhammad Ali z histórie, ale je to viacero borcov, ktorí dokážu meditáciou alebo inými technikami, ktoré pochádzajú z tých buddhistických regiónov, oni dokážu v sebe navodiť tú atmosféru tak, že vlastne si ani nevšimnú, že by im tá sexuálna aktivita chýbala. Je to ponor, je to cvičenie, ktoré ale oni sami sa musia naučiť, a tam ja si myslím, že aj 2 mesiace sú schopní existovať bez sexuálnej aktivity, keď si to oni vedia v tej hlave tak usporiadať, prípadne majú k tomu nejaké doplnkové duchovné cvičenia, ktoré to proste, ten brainwashing tam funguje, že to proste nepotrebujú, respektíve sú schopní si to sami pred sebou zdôvodiť, že sa teraz koncentrujem na ten výkon a všetko ostatné mi vládi. Je to veľké umenie, si osobne myslím, to nie je o tom, že by niekto bol, ako by som to povedal, nemusí to byť nejaký geniálny stratég, ale musí tomu uveriť, hej. A či už ho k tomu navedie nejaký jeho guru, alebo jeho tréner, alebo on sám sebe si to dokáže upratať, tak naozaj to by som si nedovolil tvrdiť, že áno, tu nás sedí jeden človek, ktorý má problém, že či áno a či nie, hodinu, alebo 5 hodín, alebo deň, alebo 5 dní predtým, a ja ho dokážem nasmerovať, že on si na to 2 mesiace nespomenie. Isto, že si spomenie, ale vie si rozložiť tie pocity
a nasmerovať ich iným spôsobom, ako teda bežný civilný človek. Poďme naspäť k ženám a otvorím takú tému, ktorá je tiež možno tabu v mnohých smeroch a bude to celkom vtipné teraz vyznievať, že dvaja chlapi sa o tom budú baviť. A ja som vyslovene teraz v pozícii laika, ktorý sa spýta, existuje nejaký, s prepáčením, bude to veľmi blbo znieť, manažment menštruačného cyklu špičkových športovkyň? Ako sa narába s týmto stavom, ktorý môže naozaj prísť v istých obdobiach vo finále olympiády a môže pozitívne, negatívne ovplyvniť výkon? Samozrejme, že tento problém existuje. Máte dievčatá, ktorým to absolútne nevadí, ani z hygienických, ani z hormonálnych, ani z psychických alebo z psychologických dôvodov, ale máte dievčatá, ktorým to jednoducho vadí a tam nastupuje ten prípravný cyklus, kedy vy sa snažíte za pomoci, teda lekár tej zverenkyne sa snaží za pomoci jej gynekologa alebo človeka, ktorý sa vyzná endokrinologických posunov, proste zablokujete ten menštruačný proces. Samozrejme, nedá sa to robiť na nejakú dlhšiu dobu. Dá sa to urobiť, alebo dá sa nastaviť ten cyklus na to, že v tom a v tom období jednoducho ona nebude menštruovať, ale musí sa to vyskúšať tak, aby ona nemala nejaké vedľajšie príznaky, vedľajšie zážitosti. Samozrejme, druhý extrém je ten, keď teda to bolo v starých časoch kontrolovaného dopingu, kedy športovkyne plánované otehotneli 2,5 mesiaca pred predpokladaným výkonom, pretože vtedy v tom prvom trimestri sa zvýši ich výkonnosť, maximálna spotreba kyslíka na kilo váhy a všetky ďalšie parametre a vtedy oni sú najvýkonnejšie a tie športovkyne vtedy samozrejme nemenštruovali, ale mali úplne inak organizovanú hormonálnu situáciu vo vnútri organizmu a potom po tej olympiáde, majstrovstvá sveta alebo čo to bolo, išli na potrat. Čo bolo teda hodne brutálne až mengeloidné, ale bohužiaľ profesor Franke má o tom vyše 700 stranovú knihu, kde popisuje všetky tie procesy, ktoré sa diali v tej východnej časti Nemecka najmä a možno aj v ďalších štátoch, o tom neviem. Takže samozrejme ten posun toho menštruačného cyklu, pokiaľ s tým tá športovkyňa súhlasí a má to nacvičené, preferoval by som teda ten hormonálny posun tabletkami, nie ako som spomínal s tým plánovaným tehotenstvom, tak vtedy je to fajn. Ako dá sa to vyriešiť, ale samozrejme tam treba okamžite potom naskočiť na ten prirodzený rytmus, čo je zase záležitosť endokrinológa a teda človeka, ktorý pozná tú zverenkynu, či je to dáma alebo pán, ale vie ju zase nastaviť do tých normálnych polôh, ktoré mala treba z pol roka predtým, ako začala sa pripravovať na ten špičkový výkon roka alebo 4 rokov alebo 2 rokov, podľa toho, aký cyklus tam je. Trošku teraz možno odľahčím, zostaneme pri dámach, zostaneme pri známych tenisových sirénach. Konkrétne Šarapová, Azarenková. Prečo tenistky vzdychajú jačia na kurte? Lebo Domi Cibulková povedala, že z jednej strany je to zastrašovanie, z druhej strany je to v každom prípade odpudzujúce. Áno, ale musíme si zobrať treba za príklad teraz karate, kedy pri tom vytlaku údere ruky ide zároveň výkrik alebo vzdych. A že tá sila bránice istým spôsobom pomôže tomu úderu alebo smerovaniu toho úderu, jeho sile, jeho švihu. A niektoré tenistky, ale to sú aj chlapi, si to dokázali nacvičiť, alebo dokážu si to nacvičiť, že pomocou toho bráničného lisu, pri ktorom vydáte ten výkrik alebo výdych hlasného chrteru, dáte silu tomu úderu. Samozrejme, že niektoré tie výkriky sú pseudo, nemá to nič spoločné s tým úderom, lebo jednoducho si to nevedia vycvičiť a chcú zastrašiť, alebo chcú byť zaujímavé alebo zaujímaví. Ale ja to môžem odsudovať akusticky, hej, môže to byť akože odporné, ale ja si myslím, že oni to vedia tak urobiť, že im to pomôže. Šarapová je určite. Hej, to je jasne vidieť, ako ona, teraz som to dlhší čas nevidel, tak to nevidím, či pokračuje v tej sirene svojej vlastnej počas tak potom, ak vysadila kúru Meldoniovu, tak moc už vzdycha ale inde. No. Keď v tých úderoch teda dávala tomu väčšiu silu, ja som videl, že s tým výdychom to lepšie ide. Ja by som to nezatracoval, samozrejme, nie je to estetické, hej.
ale tak učil svetí prostriedky. Čo my vieme, keď húči štadión, že ten hráč, ten hokejista alebo futbalista, či ne, on náhodou nereve pri tej strele, alebo to už som zažil pri futbale, keď bol zápas bez diváku, že som počul nemenovaný strelec z veľkej diaľky z 35 metrov vyslal ráno, ale pritom tak vydýchol, že Šarapovová sa môže schovať. Ale ide o to, že keď to je raz za čas, v pohode, ale nie pri každom údere, to je doslova, ja by som lístok za taký zápas nedal. Ja viem, ale nemôžete to zakázať. No veď to je práve tá dilema, že predstavil som si hneď tú situáciu, že ona to naozaj trénuje. Že má toho trénera, ktorý ju uvoľňuje a rozumiem tomu, že dnes už snažíte sa robiť všetko, čo vlastne zvýši a zlepší váš výkon. Áno, ja si myslím, že je to záležitosť aj istého typu tréningu, aby ste vedeli využiť ten bráničný líst a dať silnejšiu šupu, ale zároveň to môže byť súčasť mentálneho tréningu, keď sa tým revom uvoľňujete, lebo to máte v tých rôznych indických ašrámoch, že oni treba z hodinu kričia, hodinu pláču, hodinu sa smejú a tí guruovia majú na to zdôvodnenie, že prečo to tak je. Tak ja si myslím, že to všetko aj odtiaľ pochádza. Niekedy je to prirodzené, že lovec, keď hodil oštep, tak pritom zareval, aby možno vystrašil to zviera. Hej. A takisto, keď teda som videl tú strelu z tých 35 metrov a počul som zarevať toho hráča, tak to bolo tak neobvykle pre tých jeho protihráčov v múre, že aj urobil mu nejaký priestor. A brankár sa zlakol. Brankár, neviem, či to dopočul, ale nechytil. Aj, dobre. To znamená, že to máte dva aspekty, ale ja to v princípe, mne to tiež vadí. Ale keď sa na to pozerám z medicínskeho hľadiska, myslím si, že to môže mať svoje zdôvodnenie, tak čo? A niečo podobné, ale trošku tichšie, je vlastne, ja som si to všimol na Ľubovi Višňovskom. Vy keď si kliknete do Google, jeho meno, dáte si zobraziť fotky, tak na každej druhej má vyplazený jazyk. Do jednej strany, a samozrejme robia to mnohí športovci, prečo to robia, o čo im ide? Ja si myslím, že to je, nechcem povedať, že to je ako u psa, že sa ochladzuje, hej, vyplazí jazyk, ale asi to patrí nejaké forme toho uvoľnenia alebo toho gesta. Samozrejme, tam isté riziko, že ten jazyk odhryzne, hej. Ale neviem to vysvetliť. Ako to niekto si odplúva stále, niekto vyplazuje jazyk, niekto si drží nos, niekto sa chyta za ucho. Neviem to vysvetliť, ale vôbec to neodsudzujem. A nie je to niečo v zmysle, že on vlastne už aj tým jazykom smeruje tú prihrávku, do ktorej strany, či nemáme takéto záznamy? Také, o tom nič neviem, ale sem tam, keď si všimnete ľudí, keď sa koncentrujú, tak niekedy pri tom vyplazia jazyk, hej. Tak to je taká položka, ktorá mne je neznáma, ale viem, že existuje a neprotestujem proti nej, že to je individuálna záležitosť každého jedného z nás. Čiže nejaký tik v podstate. Hej, mohlo by to byť tak. Aj častokrát sa stane, že teraz aj pri šoferovaní si všimnete, že vedľa niekto stojí a s vyplazeným jazykom brzdí, alebo má nejaký iný druh imického pôsobenia. Nemusí to byť zrovna vyplazený jazyk. Mne sa najviac páčia tréneri, lebo však dnes konkrétne napríklad futbal, už sú všetci snímaní celých 90 minút a vždy, keď je nejaká šanca, tak tí tréneri zahlavičkujú alebo naznačia nohou zakončenie, že tie inštinkty sú naozaj niekedy silnejšie ako samotný človek. Je to pravda. Často to býva nielen teda na lavičke, ale to vidíte, keď oni sedia na tribúne a teda kopu s tými nohami, že to nie sú klasické nepokojné nohy, ktoré pri nejakej inej činnosti sa vám chvejú, alebo teraz s nimi kopete, ale on je v tej akcii a on si predstavuje, že to zakončuje, tak to je normálne. Alebo to máte trénerov, napríklad neboh Jožko Adamec mi vždy povedal do kinečko, môžeme sa o všetkom vyprávať, ale cez zápas, prosím ťa pekne, buď ticho, lebo ty takú strelí, že uvidíš. Lebo keď ja som na zápase, ja nič nevidím, len tých mojich fotbalistov, tých mojich jogurtov, jak hrajú a musím im korigovať tú ich kultúru. Mm-hmm. Takže on nereagoval na ľudí na realizačnom týmu, alebo možno, že jeden mu mohol niečo povedať. Keď bol asistent, to bolo zaujímavé, že on, keď bol asistent u Ježka, tak on bol pokojnejší, oveľa. A Gezoval dával rady tomu Ježkovi, čo si on o tom myslí. A trenérko, nemohli by sme to, lebo to je pamätné, že vlastne
sme hrali zápas proti Rumunsku, Dubovský dal 3 góly, tak vlastne to je Jožkova zásluha, lebo on Ježkovi povedal, že aby nestriedal Dubaka, už Bergo sa rozcvičoval a Ježek ho vtedy posluchol a nekopal pri tom nohami. Ježek zase fajčil niekedy aj 2 cigarety naraz, to zase nevypazoval jazyk, ale mal cigarety. Tak pozdravujeme hore do futbalového neba. Trošku sme už premostili do iných takých ľahších tém a to bolo samozrejme aj cieľom tohto podcastu. Ešte mi napadla jedna vec, že spomenuli ste tie cigarety, tie už majú tréneri zakázané, ale stále vidím športovcov a dosť brutálne ich obdivujem. Je to individuálna zdatnosť, že športujú so žuvačkami? Alebo majú tabak v ústach? To ten tabak, s tým sa stretávam čoraz častejšie. To je pekný sajraj, nie? Je to veľmi riziková záležitosť, pretože máte športovcov, ktorí vďaka tomu majú poruchy srdcového rytmu alebo majú kolisavý krvný tlak. Oni vám to ani nemusia povedať, ale vy to vidíte pri tých záťažových testoch, že niečo nie je v poriadku. Potom sa buď priznajú, alebo teda to zatokajú a idú na ďalšie vyšetrenia. Ale dneska, bohužiaľ, ja, najmä ten snus sa to volá, ten žuvací tabak. Pre mňa je strašne nepríjemné, keď ročník 2005 vypluje pred tým, ako ide si sadnúť na bicykel, tú hnusnú záležitosť úst a má také zbytočné otázky o tom, že prečo by to nemal robiť, hej, tak musíte mu to brutálne vysvetliť. To sa mi naozaj nepáči. A čo bola to ďalšia? Žuvačky. Žuvačky sú podľa mňa iba zvyk, hlúpy zvyk. Žuvačka, keď ju máte počas športového výkonu a nemáte ten reflexný pocit, že ju máte držať zahryznutú, tak riskujete, že sa vám dostane pri prudkom dýchnutí do plúc a nastávajú ťažkosti. Hej. Lebo je to cudzie teleso a môže vám sťažiť dýchanie, môže vám urobiť veľký problém. Takže ja moc žuvačky neberiem u športovcov. Skôr im vysvetľujem, že by to mali nechať v šatni a nech žujú po zápase alebo po preteku a neriskujú. Lebo čokoľvek dýchnuť môžete aj muchu alebo neviem čokoľvek iné, ale tá žuvačka je vaše vedomé rozhodnutie, že máte v tých ústach. Nie je to žiadna náhoda. A musíte poznať tie rizika. Keď to riskujete, no tak to je potom váš problém. Ešte ma veľmi zaujíma, pretože som pozeral teraz také archívne video 400 veľkých cien Valentína Rossiho a on v začiatkoch svojej kariéry a bol to aj napríklad Rubens Barrichello v F1, bola to veľká éra vo futbale, tzv. Náplaste na nose, ktoré mali rozširovať nozdry a pomáhať dýchaniu. Bol to jeden z najväčších mýtov? Nie, tak mali ste hráčov, my sme to tiež zažili vo futbale, mali ste hráčov, ktorí mali chronickú nádchu, boli alergici a teda mali pocit, že keď si dajú na nos tú náplast a im to rozšíri nozdry, tak sa im bude lepšie hrať. Reálne to má validitu 1%, 2%, ale viac nie. Ale im to hlavne pomohlo, že áno, mám to na nose, určite sa mi bude lepšie dýchať. To, že on ten nos menej používal a používal viacej ústa, to je iná kapitola. Ale to skôr je psychický moment, lebo reálne fakt 1-2% zlepšenie dýchania, niekto síce tvrdil, boli také výskumy, neviem síce, jak to odmerali, že až 10%. Okrem toho, keď máte šport, ktorý kontaktný, či je hokej, alebo futbal, alebo niečo iné, tak ktorým ako to neudržíte. Ne? Poznáte ešte nejaké barličky, ktoré využívajú športovci, možno skôr psychologického rázu, okrem všetkých možných poverčivostí, ktoré sú legendárne? Teraz vidíte NBA najviac, že majú tie dlhé rukávniky, hej. Tak to je svojím spôsobom vec, ktorá napomáha lepšie cirkulácii lymfy, hej. Ale im to aj pomáha psychologicky, že majú pocit toho spevneného predlaktia alebo aj lakťa. Niekedy to majú od polky predlaktia do polka, do polovice ramena, hej. A to si myslím, že je fajn, že to má svoj účel. A niekedy to vidíte aj u tenistov, zvyčajne keď sú po zranení, takže nosia tie rukávniky. Kvitová to mala napríklad, teraz z tých slávnejších športovkyň alebo teda tenistiek. To je taká dosť móda. Ale užitočná si myslím v tomto prípade. Potom máte tenistov zvyčajne, ale aj házanári, že si zlepujú prsty tejpovacou páskou, aby mali väčšiu silu v tom hode, hej. Ale aj pri držaní rakety, to u tých tenistov som to zažil veľmi často.
Ale máte to aj u futbalových brankárov, že niekedy kvôli tomu majú štvorprsté rukavice. Môžem potvrdiť. Tak ďalej, hej. A potom, čo ešte, je ten kineziotaping, ktoré sú obalené tými farebnými páskami. Proti tomu tiež nič nemám, pokiaľ je to účelné. A nie je to len kvôli tomu, že to treba mať, hej. Uh-huh. Častokrát, keď som ich videl tak zabalených, tak som nevidel zmysel. Zmysel toho kineziotapu, bolo to skôr také módne, ale samozrejme, má to svoju funkciu. Pokiaľ je dobrý kineziotaping urobený, tak naozaj pri rôznych svalových zraneniach a pri klobových poškodeniach vám to pomôže. A to bola jeden čas veľká móda. Uh-huh. Ja keď vidím pri dopingu, keď sa oni prezlečú, že si dávajú do sucha, jak to majú po sebe polepené pod tými dresmi, tak niekedy je to veľmi smiešné a si myslím, že to im pomáha iba v hlave. Ale niekedy je to veľmi sofistikovaná záležitosť a to si myslím, že je v poriadku. Ale nič na tom nemení, že to istý čas bola aj modná záležitosť. Uh-huh. A potom treba dávať pozor napríklad oštepár alebo hráč baseballu tiež máva také mechanické spevnenie, klobový spojený ruky a to už sa blížime k hranici, že by mu to mohlo nedovolene pomôcť. Hej. Ale na to ešte zatiaľ neexistuje listina zakázaných podporných ortopedických pomôcok. Uh-huh. Inak si myslím, že nič také špeciálne sa nenachádza. Čelenky jeden čas boli kvôli tomu, aj keď neboli potrebné, tak sa nosili, lebo niekto tvrdil, že v tej čelenke má uložené nejaké čidla, ktoré mu zlepšujú ako myslenie, čo je absurdné tiež. Ale aj taká, jeden čas bola aj taká móda. Ja pamätám si také náramky, špeciálne energetické, či čo to bolo za... náramky, magnetické náramky, aby sa zlepšil úder a niekto to začal nosiť dokonca aj na nohe. Poznám hráčov, ktorí to majú aj na nohe doposiaľ. Mm-hmm. Hej, nie je to vidieť pod tými štúckami, to znamená, že to majú. A si myslím, že to je kontraproduktívne, lebo keď dostanete šlapák, tak vtedy sa môžete oveľa horšie zraniť, keď máte ten náramok, ako keď máte obyčajný tape alebo niečo iné. Uh-huh. No, riadne šialenosti, ale dôležité je, aby sa na tom dobre zarábalo. Viete, aj tieto pridatné pomocky, prstené reťazky, piercing a všetko, no keď si všimnete, že majú omotané prsty, tak evidentne nešiel ten prsten dolu, aj to sa môže stať. A potom, keď majú niekde piercing, ktorý trčia, nedá sa tam dolu, tak tiež musí byť zalepený leukoplastom. Proste nič viditeľné a nič nebezpečné nesmie byť pri kontaktnom športe na tom športovcovi vysieť, vidieť a trčať, lebo aj on sám sa môže zraniť a potom samozrejme môže zraniť proti hráča. Pri nejakom nechcenom pohybe môžete sa stretnúť, keď má piercing a natrhnete jemu obočie aj sebe a tak ďalej. No. Uh-huh. Idem teraz otvoriť našu záverečnú tému, na ktorú som sa veľmi tešil a určite bude zaujímať aj bežných ľudí. Nemusíme hovoriť len o vrcholových športovcoch. A vy ste dlhoročný antidopingový komisár, máte bohaté skúsenosti a preto ma zaujíma, skúste prezradiť našim poslucháčom a poslucháčkam nejaké tipy na povolený doping. Lebo je to teraz veľmi módne od, ja neviem, kurkumy. Napríklad. Je veľmi trendová rôzne typy húb. A zároveň to dajme do kontrastu s tým, čo všetko ponúkajú rôzne fitness centrá napríklad a garantujú vám neviem aké výkony, že aké nebezpečenstvo sa tam skrýva. No prvá vec je, že športovec, to je jedno na akej úrovni je, by mal mať vyrovnanú hladinu krvných elementov proste, alebo čokoľvek. Pretože keď ja robím testy u vrcholových športovcov, ja zistím, že majú zníženú imunitu, že to im chýba, tamto im chýba, tak v princípe to ani nie je ešte podporný prostredok, ale je to prostredok, ktorým vyrovnávam ja hladiny potrebných minerálov, vitamínov, stopových prvkov, aby som ho dostal aspoň na tú normálnu úroveň a zároveň, aby som mu pomohol zlepšiť imunitu. A teraz je trendy napríklad produkt, ktorý sa vyrába z červenej repy, z cvikly, ktorý zlepšuje prekrvenie svalstva. To je overené, to je aj z histórie, len vtedy, keď ešte nemali ten komprimát z tej cvikly, tak museli zjesť 7-8 cvikiel denne. A dodnes napríklad sa stretnem s tým, že na Ukrajine špeciálne ten hráč mi dá moč a ja vidím, že je červený, ako by bol krvavý, tak moja prvá otázka je, že či si náhodou nejedol cviklu. Môže jasné, že však ja jem každý deň 4-5 cvikiel,
to je u nás v rodine, že to treba, keď ideme povedať nejaký výkon. To znamená, trend je užívať extrakt komprimovaný do kapsule z červenej repy. A naozaj pomáha. Ďalší trend je, keď ste spomenuli tú kurkumu, to používajú hráči alebo skokani, ľudia, ktorí namáhajú váhonosné kĺby, pretože vysoká koncentrácia kurkumy v produkte, to nedoženete klasickým korením, tak tá pomáha zlepšovať zdravie kĺbov. A pomáha lepšej pohyblivosti, pomáha lepšej produkcii maziva kĺbového a je svojím spôsobom istá regenerálnosť na chrupavku. Samozrejme, že musíte brať tie tablety vo vysokej koncentrácii, lebo kým sa tá kurkuma, teda kým sa dostane na to miesto, kde má ísť, tak sa trošičku po ceste stratí, hej. Pretrváva produkt, ktorý pomáha lepšej svalovej sťaživosti a rozťaživosti, ale aj práci srdca, a to je koenzym Q10, ktorý sa vyskytuje v rôznych formách, v rôznych dávkach, pod rôznymi názvami, ale trend je, a naozaj to pomáha, keď používate až 300 mg. My sme sa volali, kedy báli toho, 30-60 mg sme mali extrém. Ja si pamätám, keď mi prvýkrát Bayernem Mnichov doktor Miller Wolfhard ukázal 180 mg, ja som netušil, že môže dať takú dávku. Ale on to mal v tej spodnej skrinke schované, že? Hej, on to mal v tej skrinke, kde má svoje veci a mne to teda ukáže, lebo my sa poznáme 100 rokov a vždy, keď tam prídem, tak sa spýtam, čo máme nového, on že poď, ukážem ti a ja otvorím a pod tam púťaky. Mám to pod púťaky poukladané. Samozrejme, musíte poznať ten subjekt, ktorému to budete podávať, aby ste neurobili nejakú chybu. A čo je úplne teraz najviac trendy, je tzv. Molekulárny vodík, to je patent srbský pôvodne, ktorý už je asi štvrtá generácia, názvy nie sú rozhodujúce, ktorý pomáha opäť proti krčom, pomáha osviežiť svalovú bunku, pomáha nabiť tú mitochondriu, tú elektráreň lepšou energiou. Je to produkt, ktorý pomáha, už tá prvá, druhá generácia pomáhala hráčom NBA, aby mohli každé 2 dni nastupovať, hej. Čo oni zjedia, vypijú, ostatné, nie je dôležité, ale viem, že ten molekulárny vodík im veľmi pomáhal, či NHL, hokejistom, KHL, ktorí majú ešte aj jetlagy, posuny časové. A myslím si, že sa to dostáva teraz aj v Európe na prvé miesto v rozličných kombináciách. Teraz Premier League, keď ja idem robiť nejakú kontrolu, a je tam Liverpool, alebo Man City, alebo takéto vážne kluby, Tottenham menej, alebo sú to nemecké kluby, tak určite viem, že keď oni píšu, oni to isto musia napísať, čo užívajú aj čo sa týka tých doplnkov, tak je isté, treba z Liverpool, že tam je kurkuma, že tam je to červená repa, že tam je molekulárny vodík. A že také? Proste takéto všelijaké kombinácie zmesi. Samozrejme, hráč povie, že ja nič neužívam nejaké vitamíny, však doktor vám povie. A doktor musí to napísať, lebo keby sme našli odpadové produkty, ktoré by boli blízke nejaké dopingové látky, tak potom sa to musí identifikovať a keď on to neprizná, tak nastáva isté podozrenie, hej. Ale v princípe, ako dá sa organizmu športovca zdravými podpornými prostriedkami, nie liekmi, prosím, lebo aj to existuje, dá sa dostať na želateľnú úroveň, ktorá sa môže ešte aj zvýšiť, hej. Potom samozrejme existujú preparáty, ako je snus, ten komprimát z tabakových listov, ktorý teda údajne zlepšuje hráčom výkonnosť. Moc tomu ja neverím, ale viem, že zvyšuje krvný tlak a robí poruchy srdcového rytmu. Potom existuje vysoké dávkovanie energetických nápojov, ktoré je nesmierne rizikové, lebo ten každý energetický nápoj má dávku kofeínu, ktorá sa blíži skoro 10 kávam. Hej, plus sú tam ďalšie prídavné látky. Čo je najhoršie, že ja to vidím u 12-13 ročných detí a potom z toho rezultujú všelijaké nepríjemnosti až smrteľného charakteru. A najnovší trend je rozpúšťať si v tom energetickom nápoji ešte aj nejaký liek proti bolesti, čo sa dá, hej. A z toho potom úplne vystúpe nejaké šialenstvo, lebo to nemôžete sa ovládať. To je skoro ako keby ste kombinovali energetický nápoj s nejakým alkoholickým. No. Alebo teda sa dávajú vysoké dávky liekov proti bolesti, ktoré vám zabraňujú pocit. Proste nemáte limit a idete rovno a nič vás nezastaví. Ďakujem, že ste to spomenuli, pretože práve sme sa dostali do sféry a odpovede na otázku, prečo austrálski plavci trpeli
nespavosťou a hlbokými depresiami a vysvitlo, a to bola celá generácia, Ayana Thorpe a tak ďalej, známe to slávne mená, že tam oni kombinovali vlastne kofeín pred pretekmi, ibalgín na zablokovanie bolesti, potom nevedeli zaspať, takže sa stali závislými na liekoch na spanie. A z toho samozrejme rezultovala depresia a závislosti ďalšie. To je začarovaný kruh. Samozrejme, že ten liek proti bolesti, toho ibuprofenového charakteru, ten sa využíva veľa rokov. Ja viem, že aj u nás bol taký trend, ešte keď bol ten liek na individuálny dovoz, že niektorí, najmä cyklisti dráhovi, to používali, aby sa zbavili. Oni tvrdili, že sa zbavili strachu a že nemajú pocit bolesti a že znesú ako kone. Viem, že sa to používalo aj vo futbale, ale menej. Mal som hráča, ktorý neskôr prezradil, keď už mal chronické ťažkosti so žalúdkom, že jemu masér nosil snad každých 15-20 minút čiare jednu tabletku, ktorú zapil, aby mohol pokračovať. No, keď sme robili štatistické sledovanie už v roku 2008, potom 2012 a 2016 na majstrovstvách Európy vo futbale, zistili sme, že takmer 40% hráčov užíva lieky proti bolesti alebo lieky proti zápalu, ale častokrát veľmi, veľmi nekontrolovateľne a zbytočne. A keď položíte otázku, dobre, ale na čo to používaš? Ja neviem, tak som si nejak zvykol, že to je fajn. Mal som hráča v 21-tke, ktorý za mnou prišiel a chcel také dve rúžové tabletky. Ja mám, aké rúžové tabletky máš na mysli? Ja, tak som mu ukázal ten repertoár, on ukázal presne na preparát, ktorý užívajú ľudia pri chronických ťažkostiach s bolestiami chrbtice. A ja hovorím, máš 19 rokov a dve tabletky takéhoto chceš. Čo ti to prinesie? No ja som taký uvoľnený. Čo je hrozné, a hovorím, a to ti dávajú v klube, že nie, že ja to nejakým spôsobom získavam, ale teraz som si zabudol. A hovorím, ale budeš mať na to návyk, budeš mať zápal žalúdka, zničíš si sliznicu. A on povedal, a mne to je jedno, ja chcem teraz podať dobrý výkon a mne to je jedno, čo si dám. Hlavne, aby som nebol pozitívny a aj tak by bolo dobre. Mm. Takže tento trend bohužiaľ je. Pokiaľ teda viem, tak v tom futbale sa to znížilo, menej sa užívajú takéto lieky, lebo už aj tí hráči, jak sú lepšie profesionalizovaní, pochopili, že teda ten lekár im nehovorí blúdy a vymením liek proti bolesti za nejaký výživový doplnok, ktorý má viac rozmerov a pomôže mi nielen na bolest, ktorú teda bolest, pokiaľ vôbec mám, keď mám bolest, tak to mám riešiť iným spôsobom, ako predávkovaním sa liekov proti bolesti, ale umožní teda lepšiu pohyblivosť, keď som stuhnutý, keď mám, najmä teraz už, keď končí sezóna, tak viacerí futbalisti pociťujú oveľa vyššiu únavu, nie sú schopní také koncentrácie, nemajú takú svalovú flexibilitu, teda aj klbovú flexibilitu, tak potom sa siaha po nejakých preparátoch. Ja proti tomu nič nemám, keď sú to výživové doplnky, ktoré sú na prírodnej báze, nerobia vám problém, ani keby ste bol hneď celiatik, alebo mal laktozovú intoleranciu, alebo mal nejaký iný problém, treba s histaminovou intoleranciu, ale pomáha vám to lepšie a komfortnejšie športovať a žiť a je to pre vaše zdravie, nie je to proti vám. Samozrejme sa to nesmie nadužívať, niektoré veci sa nedajú predávkovať, ale tých je minimálne, tak treba nájsť presne tú hladinu, to si myslím, že dneska skoro každý športovec vie, ale málo ktorý športovec si dá kontrolovať tie hladiny. Viete, má tí športovcov, ktorí každé 3-4 týždne si dávajú robiť krvné odbery, aby zistili, že ak sú na tom, to a to treba doplniť, niektorí ešte častejšie. Kdežto u nás, keby sme to porovnali aj u špičkových, veľmi dobre zaradzajúcich športovcov, tak radšej tie peniaze dajú za dve kávy, ako by mali si urobiť tieto krvné testy a nechať si ich vyhodnotiť. Čo ja považujem za absurdné, no ale ako vravím, častokrát, čo sa týka tréningovej fáze, že každý chce byť ako Ronaldo, ale nikto nechce tak trénovať. Pretože by ho to zničilo, alebo mal by pocit, že by nemohol tak často si užívať slobodný čas. Je to všetko o tom, že ako vy s tým človekom pracujete, ako sa vám nechá presvedčiť a ako je ochotný do seba investovať. A častokrát nielen peniaze, ale aj voľný čas a niekedy bohužiaľ aj partnerské vzťahy. Samostatnou kapitolou, sedíme tu práve pri kávičke, je kofeín. A je to vlastne klasika pre hokejistov, futbalistov pred zápasom. Ja si pamätám, raz sme hrali jeden mediálny turnaj v Sabinove a
Dal som si kávu prvý a posledný krát pred hodovým zápasom, mne skoro srdce vyskočilo z hrudníka. Ako je to s kofeínom, lebo zvykne sa takisto zneužívať aj vo vrcholovom športe a asi aj v bežnej premávke, nazvem to tak, že ľudia po celom dni v robote ešte si chcú zacvičiť a švácnú do seba tú kávu. Ten kofeín sám o sebe má jednu nevýhodu, pokiaľ je v káve, že je močopudný, potom ten nápoj je močopudný. To znamená, je kontraproduktívne, keď si pred výkonom dáte teda z kávu, nejak veľmi blízko k tomu, že začnete sa hýbať, lebo potom po 20 minútach máte také skryté nutkanie na močenie a teraz máte čudný pocit a znižuje to váš výkon. Keď si dáte 1,5 hodiny, ja neviem, keď prídu hráči do kabiny a dajú si kávičko, nech sa páči, je to, nie je to veľmi rozšírený zvyk pred zápasom, tak ešte stihnú ísť aj na vecko, aj všetko v poriadku. Hej. Bolo kedy, keď bol kofeín na zakázanej listine, tak nebol problém, aby ste im povedali, že to nesmú. Ale zase to by ste boli, museli vypiť tých káv 12, aby ste boli akože pozitívni. Pokiaľ by som dával kofeín, tak ja by som dával, nie kofeín klasický, ale dal by som guaranu, ale aj to je vec, ktorá je mimoriadne individuálna. Guarana je aj v energetických nápojoch a teda zvyšuje pulzovú frekvenciu a lepšie zásobuje krvou a kyslíkom mozog, svaly a tak ďalej. Ale vy to v podstate nepotrebujete, lebo vy keď sa dobre rozcvičíte, tak je to ako keby ste si dali energetický nápoj. Vy sa proste rozpumpujete a idete na vec. Hej. Často, keď by ste si to aj dali, tak vás to môže vyrušiť, alebo dostanete na to návyk a potom sa to neskôr prejaví. Najmä, ak si to začnete dávať po nejakom ochorení, keď ste užívali antibiotika, alebo keď nemáte dostatočnú trénovanosť a máte pocit, že by vám to zvýšilo, tak potom ide aj tá nespavosť a potom ide aj trasenie rúk, bušenie srdca, ktoré je kontraproduktívne, lebo srdce má pracovať podľa výkonnosti a nie podľa toho, ako je nadopované. To s klasickými výživovými doplnkami, ktoré teda vám doktor odobriť sa nemôže stať. Ale ten kofeín, samozrejme, to sú trendy. Niekto vraví, že teda kofeín odburáva tukové tkanivo, no tak s tým som sa ešte veľmi nestretol. Lebo to by kavičkári museli byť štíhli ako prútiky, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja nemám nič proti káve, lebo klasická dobrá káva sa môže dať aj podvečer. Hej. Samozrejme, opäť je to individuálne, ale nedával by som si pred cvičením. Hej. To je nezmysel, pretože pri tom cvičení, keď je vytrvalostné, tak vy sa za chvíľku nabudíte, lebo začnete vyplávať endorfíny, ktoré vám prinášajú istú úľavu, pocit šťastia, zmenu myslenia. Keď idete robiť silu, tak zase je to kontraproduktívne, ten kofeín, lebo vy zbytočne sa vyhecujete vnútri, ale na svalovú silu alebo na svalové uvoľnenie to nemá žiaden vplyv. To môže hoci kto rozprávať, čo chce. Samozrejme, že existujú aj iné produkty, ktoré si môžete dať, aby ste neboli unavení po tej fyzickej produkcii, ale keď idete z práce o 6. večer a idete ešte do fitka, tak tam by som si naozaj nedával nič, lebo to cvičenie vás preberie a keď to potenciujete ešte nejakým zvláštnym podporným prostriedkom, tak vám spôsobí práve tú nespavosť a na druhý deň vstávate do práce zbytý, unavený a zničený. Pred pár rokmi sa objavila taká novinka, plechovky s tzv. 100% kyslíkom. Je to marketing alebo to funguje? No, 100% kyslík to je marketing, ale existuje tzv. Kyslíková voda, hej, ktorú pijú aj naši reprezentanti. Tá má istý zmysel. Musí sa presne načasovať, že kedy si to dajú, aby teda mali dobrý štart do prvého aj do druhého polčasu, ale zvyčajne sa kombinuje s ďalšími produktami, alebo teraz je, ako som spomenul, ten molekulárny vodík, existuje vodíková voda, ktorá je účinnejšia. Pardon, molekulárny vodík sa ako berie? To sú tiež tablety? To sú tablety, alebo nejaká... sú to rozpustné, proste vyzerá to ako šumivý nápoj, ako cukor, ale nie, hej, alebo dokonca sa z toho robia obklady, hej. To je jedno, aká firma to robí, ale v podstate je to originálny produkt. A teraz sa prechádza na ten trend tej vodíkovej vody. Existujú na to špeciálne také kondenzátory, alebo ako to nazvať, kedy si z normálnej vody dokážete vyrobiť tú vodíkovú. My to používame aj teda v medicíne, je to trošku alternatívne, to znamená, že klasik to zaprie, ale keď ste rozhľadení, tak to používate, keď sú teraz tetanické krče také. Vidíte to často u tých vystresovaných ľudí, že im myká svalstvom a nie je to neurotik, ale je to problém svalovej, nervosvalovej platničky.
alebo ich používame pri tzv. Nepokojných nohách, keď aj v noci spíte, ale stále máte pocit behania, ráno sa zobudíte a ste ústaty, lebo ste vyšuchali aj plachtu, alebo niekedy to vidíte u ITčkárov, ktorí dlho pracujú a stále niečo kopú s nohami a tak ďalej, čo je dosť také nepríjemné. Alebo nemôžu oni sedieť normálne vo vlaku alebo v aute, lebo stále musia mať tie nohy v pohybe, ale to im pomáha. Ale aj športovec, ktorý je vyčerpaný, častokrát ešte druhú vyčerpanosť absolvuje počas spánku. Uh-huh. Stále sa mu premieta to, čo bolo. Alebo to dávame, keď sa lieči pacient po otrase mozgu, lebo ten molekulár preniká aj do mozgových buniek, tak tá regenerácia je rýchlejšia. Častokrát vidíte, teraz u hokejistov 9-10 mesiacov sa trápia po otrase mozgu. Môže sa to stať aj v inom športe. A ten molekulárny vodík vám pomôže aj s tou, treba s tým extraktom z červenej repy, kde to mozgové tkanivo, nechce povedať, že sa regeneruje, ale vráca sa do toho pôvodného stavu oveľa rýchlejšie a lepšie. Je to trošku taký neštandardný názor, ale prax hovorí v prospech takýchto záležitostí. Dotkneme sa ešte jednej aktuálnej už dlhé roky témy. Na druhej strane je to záležitosť, ktorá v sebe skrýva množstvo rizík. Chcem sa venovať hobíkom. Bežným návštevníkom fitness centier máme rôzne proteínové tyčinky, máme nápoje, máme rozličné jonťaky v prášku, zarába sa to. Ale ja si pamätám prípad, čo to už je 8 rokov dozadu, troch profi hokejistov, ktorí si namiešali nápoj a nakoniec boli pozitívne testovaní na zakázané látky. Je kontaminovaný, niekedy je ten produkt kontaminovaný, preto existuje aj... Existujú také stránky, ktoré hovoria, že ktoré produkty sú kontaminované, tak samozrejme tí výrobcovia to prečítajú, zmenia názov. Rozhodne by som nekonzumoval výživové doplnky tohto typu, či sú to proteíny, aminokyseliny alebo niečo na ten spôsob, ktoré nepochádzajú z bezpečného zdroja. To znamená, objednávam si to cez internet, objednávam si to cez dealera, ktorý neviem, čo je, kto je, ale má dobrú cenu. Objednávam si to od určitých firiem, ktoré už predtým mali problém. Treba akceptovať firmy, ktoré majú na to certifikát, že tam tie látky sa nenachádzajú zakázané, že tam je riziko kontaminácie nízke. Nemusí to byť len výživový doplnok, ale aj v tých lacných vitamínoch šumivých, ktoré si kúpite v supermarkete, častokrát sú aditíva, ktoré sa nezlučujú s dopingovými pravidlami. To znamená, pokiaľ ja budem užívať tieto produkty certifikovaných zástupcov, respektíve firiem, tak sa nemusím ničoho obávať. Otázka nadužívania proteínov, proteínových tyčiniek, to je teraz veľká móda. Pozorujte, že ja to pozorujem u nás viacej ako vôbec vonku, lebo vonku vám jednu proteínovú tyčinku nasekajú na 10 kúskov a vy to jete tak, kdežto u nás vidíte často po tréningu, že drží hráč alebo hráčka dve alebo tri tyčinky a je to ako tatranko alebo niečo podobné. Čo si myslím, že je blbosť, hej. Jednak to nemá svoj význam. Radšej by som pil nejaké BCAčka rozpustené na regeneráciu, alebo by som použil treba spomínaný jontový nápoj, o ktorom viem presne, že účinkuje. Nie z prášku, ale skôr sirupový, zarobený, dobre, presne, ak má byť. Alebo keď tak, existujú regeneračné produkty, nie je ich veľa účinných, ale tie, čo sú účinné, tak proti nej vôbec nič nemám. Len častokrát, konkrétne v tých fitkách, tam viac ide o biznis ako o pomoc. Nech mi prepáčia tí majiteľi alebo predajci, ale častokrát, keď vidím, čo oni miešajú, tak je to úplne nezmysel. Špičkový klub, keď zoberieme futbal, má to vždycky jeden človek na starosti, ktorý to namieša a hotovo. Tí hráči s tým nič nerobia, hej. Samozrejme, keď niekto chce individuálne a má na to nejakú preskripciu, nejaký predpis, že takto to budem robiť, tak dobre. Ale zoberte si teraz Atletico Madrid, tam som bol naposledy na kontrole, tak tam je jeden človek, jeden fyzioterapeut, ktorý to má na starosti, má to zamknuté v skrini, pripraví to pred tréningom, pripraví to po tréningu a zase sa to zamkne, aby sa to nenadužívalo a bolo to presne, ak to má byť. A nie je to Fuentes? Nie. To je trošku iný. Takže toto existuje a ako musí mať ten človek plnú dôveru aj hráčov, aj to realizácie, to vím, že to vie. Nie je to nejaký výživový poradca s trojdňovým kurzom, hej, ale je to človek, ktorý to vyštudoval, alebo teda má na to nejaké certifikáty a hlavne má viac ako 10-ročnú prax a vie podľa typológie a najlepšie je, keď spolupracuje s tým doktorom pritom, hej.
Lebo predsa len niektoré veci, o tom musíme vedieť, o alergii musíme vedieť, neznášanlivosti, farby a nejaký aditív, to znamená, treba hľadať čo najčistejšie produkty, ktoré sú síce trochu drahšie, ale zase ich užívate v menšej miere a nie sú takmer škodlivé. Pán doktor, moja posledná otázka sa bude týkať zóny možno trošku neprebádanej, lebo mne stále rezonuje rozhovor s vami takisto pár rokov dozadu. Bola to tzv. Zlatá éra mužského šprintu, kedy svetu už nedominovali Američania, ale bola tu Jamajka. Bol tu Bolt, bol tu Asafa Pavel, Johan Blake a ďalších 5, proste to bolo neuveriteľné, takisto ženy. A vy ste mi vtedy povedali takú tajomnú vec, že evidentne na Jamajke objavili, respektíve rastie tam niečo prírodné, ano. Nezakázané. Ano. A už viete, čo to bolo? Viem a neviem, hej. To vždycky prídete na niečo, potom sa to stratí z dostrelu. Aj teraz je veľa produktov, ktoré sú z koreňov rôznych liečivých rastlín, o ktorých sme doteraz nevedeli, že fungujú. Či už pochádzajú zo Strednej Afriky alebo z Južnej Ameriky. Ale nie je to iba to, samozrejme. Je to spojené vždycky, keď si všimnete tých ľudí, ktorí behajú treba z tie krátke trate, že tam je to, čo mu ja hovorím, genetický výber. Že vyberáte typologicky najlepšie figúry na to, aby podávali vrcholové výkony a oni majú isté anomálie, ktoré im, bohužiaľ, teda v civilnom živote prekážajú, ale v športe ich posúvajú pred tých, čo sú relatívne zdravé. Aj keď si zoberieme, ale aj týchto športovcov, teraz ako bol Usain Bolt, ako minule som čítal takú štúdiu, že on vlastne mohol urobiť tú stovku aj za 9-4, keby zlepšil svoj prvý krok zo štartovacieho bloku. To mu vypočítali, že to má nesmierne pomalé. A potom mu vypočítali, že on tie rekordy vždy tvoril, keď nefúkal správny vietor, to je myslím 2 metre za sekundu. Že keby on, treba urobili s ním podobný experiment, ako teraz urobili s tým vytrvalcom, že mu všetko nakreslili, mal podporné týmy a niečo všetko. Takže ten Bolt by to možno urobil aj za 9-2, hej? Aj keď to si myslím, že nie je možné, ale verím tomu, že keby niektoré veci zlepšil, to možno by bol rýchlejší. Otázka, čo by to s ním urobilo ďalej, lebo to musí byť špeciálny tréning a ja si pamätám, že jednu dobu on zhoršil svoje časy, lebo mu začali manipulovať s jeho držaním tela, hej, a to, bohužiaľ, to bol práve ten handicap, ktorý mu paradoxne pomáhal, že on inak kráčal, mal dlhší krok, inú roztržiteľnosť svalových vláken, inú pozíciu pánvy, proste bol to pštros. A pštrosa, keby ste mu skrátili obrazne povedané nohy alebo niečo s ním dorobili, tak tiež nie je taký rýchly. Možno bude lietať, ale nebude taký rýchly na zemi. Takže ja by som sa oči tomu nebránil a keď sa vrátim k tej Jamajke, samozrejme bol tam ešte veľký otáznik, čiže či to nie je zapričené nejakou genetickou súhrou z tých predchádzajúcich otrokárskych generácií, ktoré prišli práve z tých častí Afriky, kde niektorí sú vytrvalci, niektorí sú šprinteri. Tam je to nejakým spôsobom geneticky dané, ale to neviem presne a myslím si, že sa dosť o tom iba špekuluje. Ale faktom je, že my nemáme veľa správ o tomto genetickom výbere správnom. Hoci taká malá populácia, ako má Jamajka, alebo vôbec tie Karibské ostrovy, tak tam by sme mohli sa porovnávať. Iné je to v Číne, kde vyberete jedného športovca z 8 miliónov detí, hej, alebo nejak podobne. Ale tá Jamajka, ja si myslím, že všetky tieto národy, ktoré používajú tzv. Domácu kuchyňu, a tí ich šamani nájdú preparát, ktorý svoje odpadové produkty, jeho odpadové produkty sa nepodobajú odpadovým produktom nejaké dopingové látky, tak ja to nezatracujem. Veď to je tradícia proste a vždycky to tak bolo. A zvlášť doslova platí návrat ku koreňom, koreňom rôznych rastlín. Koreňom aj korien. Tak, a príroda je rozhodne všemocná. No a nemôžem si odpustiť, pán doktor, na záver otázočku. Vy okrem kávičky, aký doping ešte používate vo svojom povolení? Ja kávu neberiem ako doping, to je tak pre mňa, to tak, mám rád tú chuť a ani veľa kávy nepijem, ale ja mám svoje kombinácie a veľa tých produktov som aj spomenul, či to je výťažok červené repy, alebo koenzín Q10, alebo sú tam veci, ktoré dobre robia na myslenie, ako je lecitín a znižujú hladinu cholesterolu, alebo sú to omega-3 mastné kyseliny, ktoré okrem toho, že pozitívne pôsobia antiskleroticky, tak sú dobré aj na kĺby. Používam niektoré typy kĺbové výživy, používam molekulárny vodík, proste je toho veľa.
ale musím si to tiež nakombinovať. Nie je dobre, keď si nasypete ráno do hrsti 15 tablet, zjete a máte pocit, že je to vybavené, hej? Je to niekedy tak časovo obťažujúce a niekedy nedodržíte ten režim, ale fakt je ten, že mne to pomáha. A veľa ľuďom, ktorým som urobil nejaké rozpisy, to pomáha tiež, takže asi to funguje. Pán doktor Pavel Malovič, ďakujem za váš čas, za vaše poznatky. Tiež by som aj ja bol taký čiperný a múdry vo vašom veku, klobučík dole a som rád, že vaše skúsenosti posúvate aj ďalej. Toto bol ďalší E1 podcast. Pevne verím, že ste sa dozvedeli aj niečo nové a hlavne opatrne skúšajte, testujte a hlavne sa usmievajte. Všetko dobré želáme. Prajem pekný deň a šťastný život.